ktorý umí. Skúsme to dokončiť. Čo vy na to, chlapi? Možno sa to bude hodiť na záver, neviem ešte. Počkaj chvíľu na tom stroji, ešte to vypni. V kľude zapoj. A daj teraz. Či už... Áno, nepozeral som sa dozadu. Zatleskajte určite lepší potlesk. To bolo tak rozbehnuté brutálne. Ja niekedy na tých súťažiach sa pristihnem v takom štýle, že nedýcham chvíľu, keď pozerám ten útok, a toto bol jeden z takých útokov, kedy som videl, že to Bčko tam